No, co budeme dneska robit? Dneska si dokončíme moju baňu. Pretože včera som sa na to vyplakol a to není dobré. Takže dokončíme moju baňu. Teoreticky by to aj mohlo byť, ale ešte si niečo zoberieme, pretože potrebuje toto. No a chcelo by to, čo by to chcelo? Uľaký to popáničko. Počkaj, ale to som chcel. Takže ideme do baní, hor sa do baní. A tu je moja záhradka. No a trošku na figu záhradka, ale nevadí. A ty sú čo chceš? Kámo, ram. Vyprovokovať creepera? No poď kámo, poď. Tak to a ukáž čo vieš. Nespraví tu bordel. Au. Tak to zabolelo toto. No, ale peknú dzúru mi tu spravil. Tu, takže ideme do baní, hor sa do bane. Wow, zaraz tu stromy je tam hore. Ale mohol by som sa pozrieť jen tam, ale tam pôjdeme na budúce. Ideme dokončiť baňu, pretože potrebujem naťažiť suroviny a zahájime potom veľkú výrobu. Pozrieme sa tuto, čo máme, toto som tu tuším nedokončil. Čau kámo, no poď za mnou hore. Sa nedostaneš, čo? Kámo, zbytečne krúžiť hlavu, tú onú zelenú veľkú. No poď hore, hej. Ostan tam, kde si. Wow. Oh. Ukáž, že by si mi to troška tuto. Au, ukáž. Veľa neplechy si nenarobil, kámo, ale tak nevadí. Netopír. Ja tu mám netopíra. No ale chcelo by to ťažiť. Takže sa pustíme do ťažby. Ktorým smerom? Kam to poťahneme? Tuto. Takto pôjdeme do hĺbky. A tu budem mať moju baňu. Tip. Ukáž. Aha. Čo je to tu? Zombík. Preč? Kde si? Badala. Ide za mnou. No tak fajn. Zombie chude. Chudeš kam, chudeš. Wow, máme z neho maso a akože mi dosť ubral, ale tak dáme si pečenú rybišku a môžeme ich sfachčiť ďalej. Tak to je rybiška a ideme si kopkať. Vláče som tu očul zas. A tu si ďalší. Kámo, bez toho brnenia je to fakt na figu. No, zeto. Ja si to musím dávať do ruky. No, nevadí. No, mám 3 ryby a všetky 3 ryby som musel zjesť. Skrz zombáka. Čakaj. Zeto si to radšej zamurujem. Takto. A neviem to takto, aby sa tam nikto nedostal. A takto. Poistíme si to. Takže myslím, že už teraz bude kľud a môžeme ísť kopať. Nie, že som chcel baňu hentam, ale keďže sa tam objavili menšie problémy, tak baňa bude tu. Takže nič mi neostáva, iba kopať. To všetko odkopem, no ale tak jak tak pozerám, tak asi budeme musieť dosť často kraftiť. No nevadí, keďže kameňa je tu dosť a paliček mám ešte jedna dosť, to bude stačiť na to, aby sme to tu rozbehli. Veľkú výrobňu. Som vedavý, kam sa až dostanem. Dadadada, ideme do baní. Veda, kde sa prekope máš. Uvidíme, ale to bude... No, prečo to nemôže ísť rýchlejší? Menší zasek. Takto. Pekne si to tu odkopeme. Nech to tu máme, nevidím, ale to bude asi na dlho. Nevadí, času máme dosť. Som zvedavý, koľkokrát si tu otrpiem hlavu. Veľmi zvedavý. Á, meď, fajn, máme. Kámo, ja si tu spravím, aké široké schodisko, hej! Ja vidím, že tým karampáčov zežere ten kameň veľa. Počkaj, ale že by som ja vyskúšal jednu vec. No, hádam si tú hlavu neobúcham.
To dám ještě pre istotu preč, aby som musel rýchlo zdrhnúť z tej onej. A ideme do jamy. Kámo, to je ďalšia dzúra? Alebo čo to tu je? Á, takže to bol len bug. Tak nič potom. Už som si myslel, že som objavil zase nejakú novú jaskyňu, lenže asi to tak nevypadalo. Počkaj, prečo to robím také široké? To je načo také dobré? Zbytočne hlavne zdržovať sa budem. Budem to robiť menšie. Asi takéto úzke. Pretože. Aha, zranda vec. Kam, do jaké hĺbky, aby som bola čo našol? Kocha, to je baňa. To je baňa. Dáme preč. A kopkáme si ďalej. No, takže čo si potrebujem vyrobiť? Čo si potrebujem vyrobiť? No a budeme potrebovať toto. Daj mi jeden, daj mi druhý, daj mi tretí a ja som tu počul nejaký zvláštny zvuk. A ten zvuk sa mi vôbec že nepáčil. Ale že vôbec sa mi ten zvuk nepáčil. Jako pochopím, že je tu baňa, ale... Kámo, toľko medí som teraz našiel. Lenže čo z toho, keď ho nevyužijem? Takto. A pokračujeme v ťažbe. Je to tak troška nuda, ale tak. Chceme suroviny. Takže uvidím. A máme tu ložisko medí. Výborné. A koľko medí? Páne, jo. Tak to? Toto nie je dobré, čo som teraz očul. Ja mám plný inventár. Koksol. Na nič musím ísť vyložiť voľaké veci, pretože mám toho veľa pri sebe. Ideme sa vyložiť, pretože mám veľa vecí pri sebe. Ale tak pomaličky si to hádam nejako. Tak to do domčeka mojho fajnového. Takže meď máme tu. Tu. To si zoberieme. A ešte by som potreboval nejaké paličky. Takže za chvíľu mi dojdu karampáčej. Ukáž, čo máme tu? No, tu nemám momentálne nič, čo by som ako potreboval, ale tak... OK. Takže môžeme pokračovať v práci, nebudeme sa rušiť, dámy a páni. A ideme likvidovať. Či... pracovať za našej baň. Máme creepera. Skoro som zaučal do tej onej. Au. Creeper fuč. Fajn. Ideme do bani, ideme. Uou, kam, ale som sa rozbehol, ja som nejaký frajer. Tak toto všetko preč. Nech mi toto nezavadza, pretože steme diamanty a také šelijaké veci steme. A zase máme bug, nevadí, černé pozadí. To sa spraví. Kámo, ja teleportujem, one. Našiel som koniec sveta. A môžem tam ísť? Už? Je to pra... Ale... Máte tu nejaké rozhodené chlapci. A, za to spravilo. OK. Si to tu opravíme, nech to má nejakú tú štruktúru a farbivosť. No, celkom sú divné tí schody, ale... Čo narobíš? Musíš improvizovať. A čím im sa najlepšie improvizuje? Asi ze všetkým. Ideme takto si tu ťažíme, kopkáme. Dočkaj, to bolo asi moc hlboko teraz. Čo to kopem? Kámo, tak poviem moc hlboko, aj tak do toho ne, zakopem. No už, čo už. Ešte som nenašiel žiadnu rudu a už tu kopem koľko. Zatiaľ som našiel len meď. No, karampáč nemám môjde dať, pretože tu mám veľa týchto vecí. Na čo mám toľko kameňa, bože? Kameň, hádeme kameň. Všetko mi je tu zbytečné kameň. Tak
kameňa a kameňa, ktorý teraz akože vôbec nepotrebujem. Je to každé kameňa mám dosť. Ideme takto dole. A si takto odkopeme. Aha, meď. Kámo, koľko medí mám zás, aha. To... A ja ju nemám kde dať. OK, meď si zoberieme, ideme ju odložiť, pretože tá sa meď nikdy nie je dosť. Tá sa bude hodiť. Tak to meď ideme si odložiť. Aha, už máme noc. Kámo, takéto pracovné podmienky, aj v noci sa tu maká. No asi sa tu bude musieť makať v noci. A tu máme svietlo. Kúzlu z mňa mozus. Au. Vole, to ma trafil. Kameň nepotrebujeme. Okej. Okay. Jo, to vidíte, fajnovo vypadá. Tak toto všetko pekne poviazujeme, pretože to vôbec nepotrebujem. Ale čo si budem musieť spraviť je... ďalšie ne. Paličky. Ďalšie paličky budem potrebovať. Takto. Sem, okej. Okay. A budem potrebovať ešte... takto ešte, že tam ten kameň mám. Takto. Budeme potrebovať veľa krompáčov budeme potrebovať. No, to by mohlo stačiť. Kde je ten kostí tras? Kde si? Ty si tu. No a čo s ním ale teraz? Ja ho tam nestiem. Á, výborné. Takže kostí trasa. Palanto, kašľal. No nevadí. To nebudem potrebovať. OK. Ale čo som chcel? Toto sem. A daj mi toto. Budem potrebovať. A dúfam, že už mi dajú všetci pokoj, pretože ja nejestem, aby... Kámo, ale tak. Ideme do mojej klaustrofobickej bani. Wow. Počkaj, tu bola meď ešte. Nové recepty odomknuté. Výborné, takže máme voľaký vzácny kameň, alebo také niečo. Ale ja by som si z neho aj mohol zobrať, teda už keď som tu, z takéhoto fajnového kameňa, či čo to mám. Ale priorita je baňa, čiže ideme do bani. Tak to. No ako nevypadá to zrovna tá najlepšia baňa na svete, ale tak na začiatočníka tejto hry to nie je zlé, nie? Ale zaujímavé je, že som nenatrafil zatiaľ na žiadne ona uhlie. A zase tu máme bug. Chlapci, toto sa vám ako server. Takže musíme cúvnuť, aby sa to opravilo a ono sa to opravilo. Takže kopeme zase do hĺbky. A teoreticky už by som konečne mohol volať čo nájsť, ne? Zatiaľ ani železo, ani nič, zatiaľ som našiel len meď, žiadne uhlie. Poľakať sľa babaňa. Á, fajn. Ty kok sa tak posúbuje na dlho. Haló, daj pokoj. Kámo, ja som tam očul zombíka. Dúfam, že som teraz nedojde, lebo to nie je dobré. Ja som tam celý. Tu ten zombák volá, kde je. Ale kde? Kde? Á, počkaj, už sa nám tu volá, čo mení. Máme tu zase iný kameň. Aha, fajn. Počkaj, toto si to musíme osvetliť. Pretože to není dobré, ja tu nič nevidím. Ja ich tu volať očím, ale nevidím ich. Aha, meď. Jako schovať by sa tu bolo kde, ale... Momentálne ideme pre suroviny dole. Aha, meď máme zase. Kámo, normálne ma to akože irituje, že ich nevidím. Ja kočuť ich očujem, ale nevidím ich.
čo tu za zvuky? No, dobré, budeme vás potřebovat lopatku. To jsem si to sice vyčistil, ale tak nič moc. A co tu robí hlina? To všechno by musel vyčistit. No nevadí, pokračujeme. Zombákom nevidím nic zatál. Zase tu máme toho plno, takže ideme vyložiť náklad. A máme tu deň. No, ako medi mám dosť, ale... Mám medi a medi, ale... Čo ma akože... irituje je... Počkaj, toto by som si tu mohol odložiť, pretože to teraz nepotrebujem. Sekírky, jednu si nechám tu do gabanu a toto nebudem potrebovať. Toto si tu odložím, žulu či čo je to? Troška si to tu ukraceme. Sem, toto dáme sem, toto sem, toto sem, to tiež nepotrebujem. To dáme bublinkové maso, posledná záchrana a môžeme ísť pracovať. Ideme pracovat zase do baní. Doufám, že se už někam dostaneme dneska, lebo začíná to být tragikomické a to se mi nepáčí toto. Wow, ty gozo, to je pěkná hlopka. Taká to baňa. Normálně klaustrofobický pohled. Počkej, fakle zase nebudem, a si by musel vyrobit fakle. To jsem to tušil, že se toto stane, ale tak nevadí. Meď, ďalšia. To koľko tej medzi tu je? Meď sme vyťažili. Môžeme pokračovať. Namiesto diamantov ťažím meď. To poteší. No nič, spravíme to takto. Kolmo dole. Pretože takto sa nikam nedostanem. Som si hlavu nebuchal. Čiže dáme toto preč. Toto. Kámo, to jak dlho musím kopať ešte, aby som volal čo našou. Čak idem kolmo dole, jasne hľadať diamanty a... Zatiaľ nachádzam len kopu medi. Zatiaľ len kopu medi. Á, počkaj. Že by som niečo? Železo. Keď tejto výške bolo železo, tak by tu mohlo byť viac železa, ne? A už by som mal teoretické nabrnenie, čiže tejto výške bolo železo. Co tu odkopeme? A som zvedavý, či ešte nájdem volača. Alebo to bolo len čistá náhoda, že som železo našiel. Dobre, ideme povyhadzovať veci. Nepotrebujem kameň. OK, nastakujeme, ty mi zoberáš miesto. Teba sem. To čo bolo za zvuk? No, každopádne pokračujeme smerom dole. Počkaj. Spravil blbosť. Asi budem plískať hlavu, takže toto vyčistíme. Takto, nech to máme, vynikajúco. A ideme zase dole.
Táto epizódka bude taká o ničom, pretože tu sa chcem založiť, som si baňu a budem tu niečo vyťažiť, ale zatiaľ som nič moc nevyťažil, len sa tu motám a suroviny žiadne. Čo som našiel? Ďalší kameň. Toľko kameňov zvláštnych môže z nich vyrábať veci, aké len stež, ale aby si našiel voľaké normálne suroviny, tak to je. Už čo už. Zastručujem zombíkov, ale nevidím ich. To je najhorší na tom. Čo máme? Hruda železa. Musím to jesť vyložiť, lebo zase to stratím, alebo ma tu bolia do prekvapka. A to by som bol, že nerád, aby ma tu bolia do prekvapka. To by bolo na figu. Kámo, ale tak toto je. Pozrieť, za 2 hodiny ide z bani ven. Bude to klaustrofobické pre bolia koho. Je to všetko oné. Jaj, čau kamo. Na teba teraz nemám čas sorať. Ideme vypalovať tehličky. Tak ale, pekne pozri. Dávaj, vypaluj. Vypaluj a budem potrebovať čo? Čo budem potrebovať? Rád by som chcel brnenie. Ukáž mi to brnenie. Budem potrebovať veľa železa. Veľa železa budem potrebovať. Veľa železa. To ja džem, alebo to nebudem potrebovať. Andezit. Počkaj, andezit, andezit. Sa mi zdá, že... na vola čo bude, ale ešte neviem na čo. Ale už keď som tu... jeden. Karampače. Ale stelo by to aj jeden železný. Pre istotu, až by som našiel... tie vytúžené diamantíky. A na ten budem potrebovať čo? Počkaj. Železnú sekeru. Toto potrebovať. 3 železa a... dobre, 3 železa, takže daj mi jeden krompáč. Jeden by mal zatiaľ stačiť. A čo budem potrebovať ešte? A nejaké tie fakle by sa mi zišli. A na to budeme potrebovať, ak sa mi zdá, že... uhlie. Ale kde mám uhlie? To by som chcel vedieť. Uhlie. A čo ešte? Ukáž, daj mi. Fajné. Takto. A ty mi kámo, ty mi tu takto. Dáme sem. A ty mi budeš zase chystať čo? Zatedy mi budeš chystať brikety, či čo je to. Dobre, ty makaj a ja sa idem tuto s kolegom vysporiadať. Au. Ah, je dole. Fajn. Jako vôbec to nesralo, že mi zebravané. Veľo. Dobre, pokračujeme v bani. Ideme do bani. Ta-da-da-ta-ta-ta. Uuuu, som dosť hlboko, kámo. Na každej jednej úrovni. No, tak ale uvidíme. Tu som našiel, tieto úrovni som našiel. Zelezo. Krúti sa. Takto. A toto si odkopíme ešte teda. Pretože ideme pre vytúžené diamanty a ja ty diamanty chcem, dámy a páni. Počkaj, nie, toto som chcel. Toto pôjde. Andezitu si trošku zoberiem. Neviem, na čo ten andezit bude dobrý, ale mám takého tušáka, že na niečo dobrý bude, ale neviem na čo. To je nuda táto epizódka, ale tak omlúvam sa za to. Chcem nájsť diamanty. Dáme preč, si o to nebuchnem hlavu. Á, počkaj, máme zás nové kamene voláke. Čo to je? Je ďalší kameň. A voláko sa nám to tu rapidne mení s tými kameňmi. Á, ďalšie železo. Fuj, ale jak čvachta. Nie, zás jaskyňa, to som nechcel. Jako dobre, ono mi to uľahčí robotu, ale... kámo, koľko železa som teraz našoval? Podívaj sa na to. Aha,
Že by bylo na brnění? Kokso! Tu je kolko železná, hej! Musím si to tu osvítit. Počkaj, ale... Odkal som... počkaj. Musíme si to tu nejako zvačiť. Už keď sme tu našli železo, tak bude fasa. Takže tu si to otvorím. A budeme pokračovať dole. Čiže... Tuto všade mám... Dočkaj, aby som nezaučal dole, lebo... Wow, tam je hĺbka. Kámo, ale toto sa mi páči. A si to tu troška presvetlíme. A to možno byť ešte hĺbší. No nič, tak ideme naťažiť železo, ideme si spraviť brnení. Tak dámy a páni, pokračujeme v ďalšej epizódke, kde budeme ťažiť železo v tejto mojej novo objavenej jaskyni. Čiže ak sa ti videjko páčilo, viem, teraz bude také troška nudnejšie, ale už sa nám to začína rozbíjať. Čiže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Čau!